Čaute ľudia. A dneska tu máme nové video. No a asi myslím, že by sme mohli vyskúšať jednu hru. No, vlastne ideme Roblox. Čiže ideme vyskúšať novú hru Steal a Brainrot. Napíšte mi potom na Roblox, že akú hru by som si mal akú hru by som mal natočiť. Ideme hrať Steal a Brainrot. Ešte v živote som to nehral. Čiže nemám tam ani najlepší, ani najhorší Brainrot. Proste mám tam len ten standard. A no, som tu do prčic. Dobre. Ja vôbec neviem, čo mám robiť, hej? Ja vám tak poviem. No. Idem. Nubini Pizzanini. Za $25 noob. Nubini Pizzanini. Už je môj. Teraz ide ku mne asi. No a on mi bude dať čo robiť. On mi tam bude zarábať. Že? F Crabacadabra. Áno. On mi tu zarába. No. Chef Crabacadabra. To je super. Tak ja si idem kúpiť ďalších. Len nubík. Nubini Pizzanini. Choď mi tam. Len problém je, že ostatní stoja strašne veľa. No poď sem. Teraz ja už si tu normálne zarábam. No, áno. Zavriem si. Dobre. Robuxami. Zadarmo? Ale nie, až za pol hodinu. Dobre, tu je taká duhová mutácia. A tu je čo? Za peniaze. Aha. A tu sú takéto blbizny. Ale to podľa mňa nie je až tak dobre. Teraz už len budem čakať. Aha, na Rebirth musím mať 1 milión a 3 pitropy a Tung Tung Sahura. To sú tiež také blbé brainroty. No, dobre, mám peňazí, myslím, že aj dosť už. Toto je áno, toto je tá 3 pitropy, čo potrebujeme. Ale na ňu nemám. A to je Cappuccino Assassino. A to je drahé, jak riť. Dvaja nubovia! Môj, poď ku mne jeden. Som povedal, že poď ku mne. Tu sú ďalší. Nubini Pizzanini. Ďalší. A ďalší, poď ku mne. Nubini Pizzanini. Ľudia, na tablete sa to hrá ináč dosť ťažko. Ty čo? To je blbec. Čo mi urobil? Tam sa neviem dostať. Do prčí. Čo ma to buguje? Zavrieť si ju chcem. Dobre. Teraz si pozbieram krásne peňažky. Nádhera. Už mám $300. S týmto budem ľudia ja mlátiť tých, čo mi dojdú ukradnúť dačo. Ty? Hej? Ty vypadni. Choď. Preč. Ujojoj. Do pekla aj s ňou. Rýchlo, vojdi mu sem. Jo. Berem mu 3 pitropy. On čo za sran? Chef Crabacadabra. Ty čo robíš? Idem preč. Pomoc. On ma mláti. Chcopni. Trulimero Trulicina.
Do prdele. Ballerina cappuccina. On mi sem asi už. Na 39 sekúnd. A ja si to dám sám sebe a budem silný. Budem jak opäť. Berry, Naspidovaný Bicus, Bombicus. blbec. Čúvajte, ľudia. Nie, ten blbec s pálkou sem ide. To je 1 sekúnd. 15. Dobre, on išiel preč. On išiel preč. Teraz mám šancu pripraviť sa. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bež! Filip! Debil. Uteč! Nie! To je hlúpania! Čo mi urobila? Krava. Ona čo sa opovažuje? Oni sú teda neskutoční. Ľudia, ale ja si kúpim. Frigo Camelo. Lirilarila. Liri Lamelo. Počkaj, Frigo Camelo. Frigo Camelo. Frigo Camelo. Chef Frigo Camelo. Kradni. Trulimero Trulicina. Frigo Camelo. Zlodejuj. Frigo Camelo. Bež. Bež ku sebe. Prosím Frigo ťa. Camelo. Prosím ťa. Poď, poď. Frigo Camelo. Ja tomu neverím. Neverím. Teraz budem bohač. Budem bohač. Chef Teraz budem Crabacadabra. bohatý. Chef Bubi. Crabacadabra. Zamkni. Dobre. Teraz si zoberiem a teraz Chef si Crabacadabra. treba stunk, Tung, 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 sahur. Chef Crabacadabra. Dobre. Tí to už mi dávajú, ale bomby mi oni dávajú, ja už mám 4000. Bombicus. Ľudia, to je dobre. To je patapím, patapím, tralalolo, tralala a tu sahur. Dobre. Dobre, predám si ťa. Tung, prosím ťa, tiež choď preč. Teraz som prachatý. Bur patapim. Pod domov a pekne, krásne si toto zamkni. A tomuto... Ja mu chcem... Čo sa deje? Cappuccino assassino. Cappuccino assassino. Počkaj, Svinino. Ne, teba nechcem ja. Ty pizza, typek. Ty si dobrý, môj miláčik. Berry, Bicus, Bombicus. Teba si dám ku mne. Tak berem späť. Ona je hrozná. Vypadni. Choď do prdele. Opovaž sa. Ona čo mi robí? Berry, Bicus, Bombicus. Bež, prosím. Nie! Áno, nie. Nie. Bež, prosím ťa, prosím, bež. Jo. A teraz si to zavre moju hnus. Čo robíš? Prasiak. Bobby. Odpojiť. Krasa a pripojiť sa. To je o život, počúvajte. Cappuccino assassino. Fuj. To je... Dobre, pozbieram peňažky. Títo tu na mne robia bohatým, už mám 15 000.
Svininy zlatý. Nubini Pizzanini. Diamantový svininy. Už len čakať na... Tam je cappuccino assassino. Zavriť si. Si zoberiem. Teraz si idem spať. Bananita Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Ty budeš môj. Brr patapim. Ja chcem patapim. Brr Ty patapim. si môj. Brr patapim. Hej, čo ma biješ? To je blbý. Dobre, ľudia. Dneska vyjdú 2 videá toto a ešte jedno. Čiže máte sa na čo tešiť. A vlastne nebudem spoilovať, ale to druhé video si pozrite. Čiže ľudia, dajte like, odber so zvončekom a vidíme sa zajtra. Alebo už dnes. Čus.